FIVE je nemecká firma, ktorá pracuje alebo bola založená v roku 1913. Je to výrobná firma, ktorá vlastne dodáva učebné pomôcky do celého sveta a to zameranie je pre základné a stredné školy a aj pre univerzity. Takže tie oblasti, do ktorých vlastne dáva tú svoju pozornosť a v ktorých vyrába aj tie učebné pomôcky, sú v oblasti aj fyziky, aj chémie, biológie, aj aplikovanej vedy a STEM oblasti, čiže Science, Technology, Engineering, Mathematics. Čiže niečo, čo momentálne, po čom je trošku taký väčší dopyt, ako bolo v minulosti, takže vieme aj v tejto oblasti vám dať akože informácie, ktoré by mohli byť zaujímavé. Tak, čo sa týka celého toho portfólia, dal som tu len pár takých bodov. Vlastný vývoj, vyrába vlastné sady učebných pomôcok, ktoré sprostredkovávajú tým svojim vybavením viac ako 3000 experimentov. Ku každej tej sade sú príručky a manuály. A manuály sú jednak pre študentov, študentské manuály a potom aj pre učiteľov. Čo sa týka ďalšieho zamerania, FIVE je zamerané aj na univerzitnú úroveň, kde vlastne ponúka rôzne experimenty, ktoré sú vhodné pre tie univerzitné úrovne a venuje sa teda aj tým digitálnym technológiám. Tie digitálne technológie v podstate znamenajú, môžete v podstate, ak máte nejakú sadu na experimenty, tak môžete využívať rôzne senzory, ktoré sú bezdrátové, ktorými môžete namerať rôzne parametre a potom ich vyhodnocovať. Čo sa týka teda toho, čo som už spomínal, manuály existujú aj v digitálnej, aj v analogovej forme, sú prehľadné, zrozumiteľné a intuitívne. Neviem, aké máte teda vlastné skúsenosti s učebnými pomôckami, ktoré dostávate, čo sa týka manuálov. To je potom možno téma na takú diskuziu. Ďalšia vec, čo som teda spomínal, digitálne technológie. Keď už mám nejakú sadu, z ktorou chcem nejaký experiment urobiť, chcem to aj namerať a v rámci toho portfólia sú súčasťou aj rôzne meracie softvery, ktoré sú voľne stiahnuteľné, sú stiahnuteľné v podstate na klasickým spôsobom na zariadenia typu notebook, tablet, mobil. A tá pridaná hodnota je vlastne v tom, že tieto meracie softvery pre tieto zariadenia sú voľne stiahnuteľné. Sú potom tzv. Aj školské alebo triedne licencie, ktoré sú spoplatnené, ale pre žiakov, ktorí vlastne potrebujú niečo namerať a vedia si stiahnuť tento software, tak je to zadarmo. Pre oblasť spomínal som teda, že aj pre učiteľov, aj pre žiakov. FIVE vlastne rozlišuje to svoje portfólio do dvoch oblastí. Je to jedna oblasť, tzv. TES. Druhá oblasť je tzv. Demo. TES sú žiacké, respektíve študentské experimenty alebo sady pre žiacké a študentské experimenty a demo sú sady pre učiteľov. Ten rozdiel je v tom, že vlastne pri tých žiackých sadách tí žiaci alebo tie skupiny žiakov s nimi pracujú. Pri tých demosadách, pri tých učiteľských sadách učiteľ frontálne predvádza ten experiment. A čo sa týka aj zamerania, dal som tam v podstate do tejto prezentácie aj možné ročníky, ktorým sa tieto sady venujú, čiže viac menej od ročníkov 4, 6 až po 12 až laboratórne praktika. Pri tých učiteľských demosadách by som v podstate len dal takú menšiu pripomienku. Tie demosady sú robené tak, že sa dajú pripnúť alebo zavesiť na magnetickú tabuľu. Čiže ak sú nejaké prvky, ktoré sú súčasťou tej sady,
tak sú vlastne magneticky podlepené a dajú sa vlastne potom prezentovať na magnetickej tabuli a tým pádom vlastne aj tá prezentácia je viditeľnejšia do tej triedy a žiaci to môžu vlastne sledovať zo svojho miesta. Učiteľské sady vlastne bývajú balené v takýchto veľkých kufrikoch, v takých hliníkových veľkých kufrikoch, ktoré majú 2 alebo 3 poschodia rôznych pomôcok alebo súčasťou tej sady, kde sú tie rôzne prvky a tie sady sú tým pádom jednak, že každý má prehľad o tom, čo v tej sade je, čo na ten experiment si má vytiahnuť, respektíve po experimente kam to má schovať a ak by mu aj niečo chýbalo tuto, tak zistí, aha, tu mi niečo chýba a môžem to prípadne pohľadať, ak sa to niekde založilo, lebo niekedy býva problém v tom, že po skončení experimentu nám niektoré veci niekto si požičal a nevrátil, tak by som to povedal. Pri tých študentských sadách zase sady sú robené tak, že sú v plastových kufrikoch, a pri tých sadách súčasťou tej sady je kompletné vybavenie na tému, ktorým sú venované. Či už je to elektrina, mechanika, teplo, pri fyzike obnoviteľné energie, vlnenie, svetlo. V biológii tuto mám len pár takých tematických celkov, teda, ktoré som spomínal, čiže mechanika, akustika, termodynamika, elektrína, svetlo, moderná fyzika a energie. V biológii presne to isté. Každá sada sa venuje z nejakej svojej oblasti, ktorá vlastne potom umožňuje robiť sadu tých experimentov. FIVE zároveň k tým svojim sadám vyrába a dodáva aj vlastné zdroje napájania. Niekedy môže byť v podstate problém zohnať správny zdroj napájania pri hlavne týchto elektrických experimentoch. Čiže venuje sa aj takýmto vlastným zdrojom, ktoré sú už určené jednak pre študentov, alebo potom aj pre učiteľov, alebo dokonca aj také, nazvem to, vysokonapäťové napájacie zdroje. Jednou takou v podstate, nazvem to, exkluzivitou je napájací zdroj, tzv. Mobilný napájací zdroj. Je to napájací zdroj, ktorý v podstate nepripájate do siete, do napájania 230 V, ale je to v podstate batériový napájací zdroj, ktorý v podstate si môžete zobrať, poviem to tak, že pod pazuchu, ísť s ním niekde, kde vlastne to napätie sa nedá nejakým spôsobom odoberať a ak je treba nejaký experiment s napájaním, tak dá sa vlastne z tohto nabíjateľného mobilného napájacieho zdroja ten experiment vykonať. Viem si to predstaviť, alebo čo sme mali skúsenosti, tak keď sa robia nejaké pokusy v exteriéri, ale zase až tak asi nie, len proste pre informáciu, že FIVE ponúka aj takéto zariadenie, ktoré v podstate funguje ako kvázi powerbanka, tak by som to povedal. To, čomu sa budeme dneska venovať, tak budeme sa potom venovať aj tzv. Rozšírenej augmentovanej realite pri konkrétnej sade, ktorú potom budeme vlastne predvádzať pri sade Elektronika 1. A neviem teda, že či máte nejaké skúsenosti s týmto pojmom rozšírená augmentovaná realita. Je to niečo, čo v podstate z nehybného obvodu alebo z nehybného nastavenia experimentu urobí interaktívny obsah. To znamená cez tablet, ktorý v podstate nasmerujete na daný obvod, si môžete potom pozerať, čo sa v tom obvode deje, čo tam je skryté pred tými žiakmi a vlastne aj im to ukázať. Alebo oni dokonca môžu si zobrať vlastné vybavenie a vlastne sledovať to, čo v tom danom experimente, čo nie je vidno navonok. To znamená, ja môžem teda navonok niečo namerať, nejaké hodnoty, ale nevidím napríklad, ako ten prúd ide v rámci tej
v rámci toho zapojenia, alebo ako funguje batéria, ako funguje žiarovka, ale to si všetko vlastne ukážeme. Myslím, že k ďalším v podstate veciam sa už nebudem venovať, to je predposledný slajdik tejto našej vstupnej prezentácie. Ja by som teda možno na záver pustil jednu, alebo takto. Predstavíme si najprv tú konkrétnu sadu, elektronika 1, a potom si vlastne ukážeme aj tú celú augmentovanú realitu. Takže momentálne sa teda prepneme na kameru, ktorú budeme snímať, že čo vlastne tá daná konkrétna sada obsahuje. Takže ak ma vidíte... Ešte nie. Ešte nie. Prepneme sa na kamerku. Takže tá sada, vlastne ako som ukazoval, žiacka sada elektronika je balená v plastovom boxe a celá tá sada vlastne umožňuje 8 experimentov. Všetky tie diely sú balené tak, že sú balené v takom obale, respektíve Angličania to hovoria foam, čiže teraz slovenský ma ani nenapadá ten správny výraz, pena, áno, v penovom obale, kde vlastne tie všetky súčiastky alebo všetky časti tej sady sú uložené tak, že vidím, čo tam je a čo mi chýba. Čiže to je jedno poschodie a pod tým je vlastne ďalšie poschodie. Čiže ak teda vidíte, tak čo sa týka toho vybavenia, tá sada je vybavená tak, že s tým môžete robiť experimenty a nemusíte zaháňať rôzne ďalšie časti, ktoré by ste potrebovali k experimentu. Sú tu na prepájacie káble, sú tu potom spotrebný materiál typu žiarovky. Keď sa robí elektrolýza, tak vlastne aj na elektrolýzu je tu vlastne nádobka s rôznymi súčiastkami typu platne, potom rôzne napájanie baterkov napríklad, ktoré potom uvidíme konkrétne. Pri elektrostatike v podstate máme aj takúto časť, ktorá sa týka vlastne elektrostatiky. A potom tie ostatné prvky, ktoré vlastne vidíte, sú tzv. Bloky. Prepájacie bloky. Tie prepájacie bloky, ak teda môžem ešte takto ukázať, oni sú vlastne takýmto puclovým spôsobom robené. Čiže mám tie bloky a viem si ich potom vlastne prepájať podľa toho, aký obvod vlastne chcem urobiť. Čiže je to len systémom drážka a vlastne mám urobenú časť obvodu, ktorú vlastne chcem prezentovať. Čo sa týka akože samotných tých prvkov zo spodnej časti, dúfam, že to je vidno. Je to len v podstate v plastovom obale, ale je to vlastne vedenie, alebo sú to akože kvázi vodiče. A tie samotné prepájacie bloky sú prepojené, alebo to prepojenie je pozlatenými kontaktmi. Čiže v podstate na každej tej strane sú kontakty, ktoré vlastne, keď tie bloky dám sebe, tak vlastne elektrický obvod mám spojený. Čiže takýmto spôsobom, samozrejme, toto je zlé, lebo mi to nenadväzuje, ale proste viem urobiť ten elektrický obvod tak, ako si určím. Sú tu rôzne prídavné prvky typu reostaty, odpory, prvky, ktorými si viem napríklad pripojiť potom meráky, to znamená voltmeter, ampermeter, čiže viem v podstate využiť aj tieto prvky. A je to len vlastne na vás, alebo možno na návode, ako vlastne potom tie prvky zapojiť a aký elektrický obvod urobiť. Takže to je vlastne, čo sa týka obsahu celej tej sady.
A teraz by sme vlastne prešli na to, čo viac menej je to, čo by som vám hlavne chcel ukázať. A to je tá rozšírená realita. Ak by ste to nevideli dobre, napíšte do chatu alebo ozvite sa trošku s tou kamerou. Musíme tu trošku behať, aby to bolo vidno. Takže ja som si tu zostavil jeden obvod, ktorý v podstate je úplne jednoduchý obvod elektrický obvod, to znamená napájanie, mám tam baterku 1,5 V, mám tam napätie, mám tam vypínač, mám tam spotrebič, žiarovku. Mám tam aj prvky, ktorými by som vedel prípadne merať aj to napätie. Takže, a teraz celá tá samotná rozšírená realita funguje tak, že ja, keby som s týmto experimentom mal žiakom teda ukázať, že čo? Mám tu zdroj, mám tu spotrebič, zapnem, žiarovka svieti. Obvod je funkčný. Žiaci ale z tohto v podstate majú to len to, že to vidia, že to funguje. Hej? Ale tá rozšírená realita je v podstate o niečom inom. A na to sa používa vlastne mobilné zariadenie. Môžete tablet, môžete mobil. A keď si všimnete, ku každej tej sade je totižto dodávaný takýto QR kód. Ten QR kód je v podstate k danému experimentu. Tento experiment, toto je v angličtine Simple Electrical Circuit, čiže jednoduchý elektrický obvod. Takže keď ja si na tablete, a teraz to budeme sa snažiť tak, aby to bolo dobre vidno, kliknem na ikonku rozšírenej reality. V strede mám v podstate skener, ktorým zoskenujem ten QR kód, ktorý tam je. Čiže nabehnem na to. Tak. Zoskenuval mi to a ja teraz si v podstate spustím celý ten experiment. Tak. A dám si, že štart. A teraz, čo vlastne ja vidím, ja to teraz trošku oddialím. Ak teda vidíte teraz, v podstate tá rozšírená realita je o tom, že sa mi tam zobrazil nejaký, nazýva sa to ten avatar, áno, čiže volá sa Fivi, od slova alebo od firmy Five, a ten aj niečo hovorí, že pozdravujem vás, moje meno je Fivi a poďme sa pozrieť na elektrický obvod spoločne. Čiže teraz pri tejto rozšírenej realite, neviem, či to je dobre vidno. Ona vlastne, tá rozšírená realita je vlastne vidno, aký je celý ten obvod, ako je robený. Keby som sa trošku posunul, tak vidíte, vlastne celý ten obvod sa mi posúva. Ale ja to mám nastavené tak, ako to mám mať. To znamená, že vlastne aj ten, nazvem hardware, tie skladacie bloky mi lícujú s tým, pardon, ešte trošku to teda posuniem, aby mi to lícovalo. Takto, aby mi to kvázi lícovalo s tým, čo mám ako hardware. Čiže ja sa vlastne cez tú rozšírenú realitu teraz budem preklikávať, čo vlastne v rámci toho experimentu je. Ten avatar mi vždy píše, ja sa tu budem snažiť trošku takto nakloniť, ak je to trošku také, že čo vlastne v rámci tej akcie môžeme robiť. Čiže poďme sa pozrieť na tie jednotlivé komponenty tohto elektrického obvodu. Tak. Teraz mi zvýraznil vlastne ten vypínač. Keď si ja prekliknem vlastne na ďalšie obrázky, tak teraz tou šípkou mi ukazuje, čo by som mal urobiť, ak to je takto dobre vidno. A ja teraz vlastne môžem na tom tablete zapnúť celý ten elektrický obvod a vlastne vidíte, že svieti žiarovka a vlastne akým spôsobom v celom tom obvode, čo sa deje. Hej? Deje sa tam to, že vlastne behajú tam tie elektróny, tie minuskové guličky, áno, a behajú tak, že vlastne aj ja to teda skúsim takto, aby to licovalo, ale je to tak dobre. Trošku som posunutý, ale to nevadí.
Čiže vlastne teraz vidíte, že v rámci tohto viete tým žiakom ukázať nielen to, že len tá žiarovka zasvietila, ale čo sa tam vlastne vnútri deje. To znamená, vypnem, môžem znova zapnúť. Vypnem a znova zapnem. Takže to je v podstate tá rozšírená realita, o čom hovoríme, aby sme sa pochopili, že všetci o tom hovoria, nie všetci to chápu, že čo to môže byť, ale je to vlastne prvok, alebo je to možnosť žiakom dať tie informácie nielen o tom, že ako to vyzerá, nazvem to hardware, ale čo sa deje aj vnútri v rámci celého toho obvodu. Dobre, ja sa teraz skúsim takto, že čo mi vlastne píše a prepnem sa na ďalšie obrázky. Takže vidíme, že elektróny sa hýbu, bla, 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 čiže to je v podstate len popis toho, čo vlastne sa deje. Teraz sa mi ten avatar premiestnil trošku ďalej a hovorí mi teraz napríklad o tej žiarovke, že žiarovka je spotrebič. A teraz pri ďalšom obrázku alebo pri ďalšom prepnutí sa na ďalší obrázok, mi tú žiarovku dokonca takto, že zvýrazní takou veľkou, že čo to vlastne tá žiarovka je. A jednak sú tu aj popisy toho, že z čoho sa tá žiarovka skladá. Je tam inertný plyn, potom sú tam vlákna žhaviace, sklenená obal, alebo sklenený obal celého, pätka tej žiarovky a aj vlastne s tým vrúbkovaním, kedy sa žiarovka vlastne zašrobúváva vlastne do toho držiaku. Čiže toto je vlastne obsah tej rozšírenej reality, že vlastne teda nie len, že vidia, že tú žiarovku že zasvieti, ale vidia aj to, že vlastne, že tá žiarovka sa nejakým spôsobom z niečoho skladá. A pri ďalšom vlastne prepnutí tam uvidia aj v podstate ten proces, ktorý sa tam deje. To znamená, že tá žiarovka vlastne je to ohrievač, áno? Ona v podstate premieňa elektrickú energiu na teplo a svetlo. Takže dobre, a teraz nám napríklad zobrazuje vodiče o tom, čo v tom danom elektrickom obvode sú vodiče. Takže ten text k tomu samotnému je, že v podstate vodiče sú dráty, ktoré sú vlastne medzi jednotlivými prvkami. No. A teraz to, čo napríklad aj pri tejto sade je možné, pozrieť sa aj na tú batériu, že čo to vlastne je. Je to zdroj napájania. Takže a môžeme sa pozrieť aj do tej batérie, ako pracuje. Čiže samotná batéria je potom v podstate zase informácia o tom, z čoho sa skladá batéria, ako to vlastne funguje, akým spôsobom je tam aj mix chémie, fyziky, to znamená elektrina, vlastne celý ten princíp samotnej batérie, ako to funguje, s popismi vlastne tých jednotlivých prvkov tej batérie. Takže keď prúdi. No a toto je akože úplne najjednoduchší experiment. Tých experimentov je tam viacero. Takže toto je vlastne experiment, ktorý vlastne na záver si dokážeme ešte vlastne potom nejakým spôsobom aj tí žiaci overiť, že či pochopili vlastne celý ten princíp. A na záver v podstate sú také kontrolné otázky. Kontrolná otázka typu, že čo je zdrojom napájania v tomto obvode. Kliknite na to.
Ja napríklad, keď neviem, alebo sa tvárim, že neviem, tak kliknem na žiarovku, ktorá nie je zdrojom napájania, je to spotrebič. Tak neviem, či počujete ten zvuk také, že odmietnutie, áno, že žiarovka nie, alebo vodiče, že nie. Ale keď kliknem na tú batériu, tak ako mi to vyhodnotí ako správnu odpoveď. Teraz sa ma napríklad pýta, alebo respektíve konštatuje, že áno, batéria je zdrojom napájania. Teraz sa ma v tomto okamihu pýta, že čo je spotrebič. Keby som nevedela, kliknem len na tie vodiče, tak zase je to zlá odpoveď, alebo na tú batériu nie je to spotrebič. Ale keď kliknem na tú žiarovku, tak vlastne ma vyhodnotí ako správna odpoveď. Čiže to je v podstate vec, ktorú vlastne táto argumentovaná realita umožňuje. Umožňuje to, že keď si aj pozriete teraz vlastne tá sada, ktorú máme, teda ktorú vidíme, ktorú vidia žiaci, len ako bloky, ktoré sú pospájané do jednoduchého vodu. A keď prepnem, tak vidím, že žiarovka svieti. Keď vypnem, žiarovka sa vypne. Ešte táto rozšírená realita mi vlastne umožňuje pochopiť, čo sa vlastne v celom tom systéme deje. A je to vyslovene len na tom, či niečo takéhoto sa využíva, dajme tomu, iným systémom, iných prezentácií, ktoré sa ale spúšťajú, dajme tomu, ak robíte experimenty samostatne, že sa dajú nájsť aj nejaké videá, ale toto je vlastne celá tá aplikácia zabudovaná, alebo je dodávaná v rámci celej tej sady a umožňuje teda využitím mobilných zariadení, umožňuje takúto výučbu, ku ktorej si myslím, že tí mladí alebo tí žiaci majú bližšie ako my starší, tak by som povedal. Takže to je, čo sa týka teda tej rozšírenej reality a aj v rámci tej prezentácie sa viem vlastne ja vrátiť naspäť, áno, alebo prezentácie celej tej rozšírenej reality a venovať sa možno tomu, na čo sa tí žiaci opýtajú, že čo to je tá batéria, že čo tam je vlastne, aký je to obal, čo to tam deje sa, tie modré guličky, čo to tam behá. Ak to je vidno, tak len to priblížime, ak sa mi nebudú teda triasť ruky, zaostríme. Takže je to trošku taká pomôcka aj vizuálna. Nie všetci sú rôzne spôsoby chápania. Máte spôsoby chápania vizuálne a samozrejme tí, čo lepšie porozumejú na počutie. Takže je to možno taká kombinácia, alebo zvoliť správny spôsob, ako to vlastne podať tým žiakom, aby to pochopili. A je to, čo som vám ja teda chcel ukázať, je to na takom úplne najjednoduchšom princípe. To znamená jednoduchý elektrický obvod, ktorý, ešte raz, keď mám len v podstate súčiastky, tak vlastne viem len zapnúť, vypnúť, svieti žiarovka, nesvieti žiarovka, viem si povedať o tom, že toto je zdroj napájania batéria, toto je spotrebič, toto je žiarovka, toto sú vodiče. Ešte cez tú rozšírenú realitu i viem tú informáciu podať tým žiakom trošku aj o tom, čo sa deje vnútri, čo vlastne nevidia. Takže to je, čo sa týka tej rozšírenej reality a môžeme sa prepnúť do klasického kameru, do kamery, aby sme sa videli a môžeme v podstate pokračovať v tomto našom webinári prípadnými otázkami, alebo ak by ste teda chceli možno viacej k tomu, som tu. Aha, ešte jednu vec, ak teda môžem, áno. Áno, v podstate, čo sa týka teda tej rozšírenej reality, tak pustíme si možno ešte jedno videjko, aby sme teda, to nie len to, čo som ja teda hovoril, ale aby to bolo, vlastne máme, môžem toto zastaviť? Nie. Zdieľame. Tak. A toto počkať.
To? Dobre, vidíte teraz na tom u seba obrázok našej stránky škola.sk a konkrétne aj tejto sady elektronika 1, respektíve rozšírenej reality. Ja sa len prekliknem teda na tú správnu sadu elektronika 1. Takže v rámci nášho e-shopu fungujeme vlastne tak, že ku každému produktu máme v podstate názov, nejaký popis, cenu, kód a máme tam viaceré veci, ktoré v podstate, ak niečo by ste aj potrebovali kúpiť do školy ako vybavenie, máme tam vlastne robené aj také veci, ktoré pomôžu, že niečo si vyberiem, ale ešte by som niečo potreboval, tak máme to robené vlastne aj cez tzv. Súvisiace produkty, čiže nie len ten samotný produkt, ktorý v podstate prezentujeme v tom e-shope, ale aj nejaké súvisiace produkty z danej kategórie, ktoré sa týkajú vlastne toho istého, či už sú to napájacie zdroje, alebo táto augmentovaná realita, ako som spomínal. No a pri každom tom vlastne produkte máme zároveň aj možnosť, ak teda je dostupné video, tak to dostupné video v podstate si kliknúť na to a vlastne ja ho teraz pustím. Máme to dokonca robené tak, že v podstate nám to automaticky vlastne ten pôvodný text prekladá aj do slovenčiny, čiže to, čo vlastne vidíte aj na tom videu, to, čo vlastne vidíme na tom videu, to, čo som vám ja vlastne ukazoval na tom videu, je to lepšie zosnímané, lebo predsa len výrobca to robil s trošku profesionálnejším vybavením, ale tak či tak, ten princíp je taký, že ku každej tej sade, ak teda obsahuje tú augmentovanú realitu, tak dostanete vlastne takýto papier, ktorý zoskenujete. A z tej sady, ktorú máte napríklad tuto tie kladky so stojanom, urobíte rozšírenú realitu. To znamená, že vidíte, že čo tam je zavesené, koľko gramové závažie, akou silou pôsobí v podstate na tú kladku, potom ako sa rozkladá tá sila alebo celá tá vlastne ťažť z toho závažia pri tej sústave kladiek a takýmto spôsobom a potom vlastne, a čo namerám vlastne na tom silomeri. Čiže tá augmentovaná realita nám pomáha nielen namerať tým silomerom, čo by som nameral, áno, ale aj vysvetliť názorne, šípkami, graficky, proste vizuálne a lepšie pochopiť to, že ako celý ten systém funguje. Toto sme mali, áno, toto je trošku zložitejší obvod, ktorý vlastne sa dá s touto sadou zostaviť. Je to princíp akumulátora, to znamená, že vlastne tu vidíte dokonca aj to, že akým spôsobom vlastne v rámci tých chemických reakcií, čo tam vlastne prebieha v tej vaničke, hej, kde je elektrolít a takýmto spôsobom tá informácia je omnoho lepšie pochopiteľná, ako len si povedať, že vymieňajú sa tam nejaké častice a vlastne tie zabezpečujú potom to, že ten elektrický prúd v tom obvode nejakým spôsobom funguje. No a it's more than just a tool. It's a journey into the future of education. It allows teachers to teach their students in a more interactive, understandable and engaging way than ever before. Takže to bolo vlastne k tomu videjku. Môžeme zastaviť zdieľanie obrazovky? Alebo áno, môžeme sa dať teraz už na kameru. Takže toto je v skratke to. Takže vidíme sa teraz už len ako my dvaja.
vás vidíme len ako účastníkov, takže ak teda, videl som tam aj nejakú jednu otázku, ak teda môžeme sa ešte pozrieť do chatu. Potrebujem mať nainštalovanú nejakú aplikáciu alebo priamo cez ten QR kód. Áno, tá aplikácia sa volá neviem, či to teraz bude vidno, ja to len takto ukážem. Pardon, na tú kamerku. Je to takáto aplikácia, to AR, čo vidíte. To je len v podstate voľne stiahnutelná aplikácia z obchodu, či už je to z Androidového obchodu alebo z jablčkového obchodu. A potom vlastne, keď už túto aplikáciu voľne dostupnú aplikáciu máte stiahnutú, tak si len naskenujete ten QR kód, ktorý vlastne je pritom v tej sade pribalený a dostanete sa priamo do tej rozšírenej reality. Čo sa týka akože ja teda ešte tuto mám pripravené, že som spomínal, že je to 8 experimentov, čiže to, čo som mal ja napríklad pripravené, bol jednoduchý elektrický obvod, ale tých samostatných alebo tých experimentov, takto je viacej. Čiže na každý experiment vlastne si môžete potom zoskenovať vlastne ten QR kód, s ktorým sa vlastne dostanete potom do toho konkrétneho experimentu. Napríklad tu mám také, že meranie napätia, meranie prúdu s digitálnymi bezdrôtovými senzormi, paralelné sériové zapojenie celého bodu a je tu 8 takýchto pripravených listov, cez ktoré vlastne sa viete potom dostať k tomu obsahu. Ak vám teda stačí táto odpoveď. V slovenskom jazyku to zatiaľ nie je, lebo v podstate to vyvinuli vo FIVE minulý rok, ale pracuje sa na tom, aby tá lokalizácia bola aj do národných v podstate jazykov, kde sa tieto sady predávajú. Čiže momentálne je to dostupné tá rozšírená realita v anglickom a nemeckom jazyku. Tak to je vlastne odpoveď na to, či je to v slovenskom jazyku. Ak chcete ešte prípadne niečo sa opýtať, dajte vedieť, prípadne si zapnite mikrofón, opýtajte sa alebo napíšte do chatu. Ja by som teda ešte možno v tomto momente asi teda zastavil to nahrávanie, ak by ste chceli. Môžeme takto. Teda možno zase na druhej strane, ono by to bolo aj zaujímavé, keby bolo nahraté aspoň, ak sa niekto spýta najskôr takto do chatu. A pokiaľ by ste sa chceli opýtať na kameru, tak dajte vedieť do chatu, že chcete ísť na kameru a vypneme vtedy nahrávanie. A zatiaľ možno to, čo bude v chate, by sme nechali nahrávať, aby sme tam mali možno aj tie odpovede potom zaznamenané. Ďakujeme za ďalšiu otázku. Dajú sa zakúpiť aj samostatné súčiastky. Myslíte tým tieto modré bloky? Tieto modré bloky asi, áno? Áno. Neradi to robia. Viem si predstaviť, že je tá dohoda možná, lebo viacej škôl sa nás totiž pýtalo na to, že je to dobré práve týmito blokmi, že si vedia zostaviť samostatný obvod a tak ho merať a nemať ako celú sadu. Tá otázka, alebo tá odpoveď k tomu je zatiaľ, že to nepredávajú samostatne, ale hovorím, je to vec, ktorou sa začali zaoberať minulý rok aj s tou rozšírenou realitou a pokiaľ to rozhodnutie bude iné, že proste aj tie samostatné bloky sa budú dať zakúpiť, respektíve ja sa len rýchlo pozriem ešte teda, ak môžem, ja tu mám students, toto. Počkajte chvíľočku, ja sa len pozriem do jednej stránky, či sa tie bloky
Výborne, dajú. Áno, už to majú na stránke. Dajú sa tie bloky, čo sa týka vlastne celej tej sady, aj jednotlivo kúpiť. Takže áno, dajú sa kúpiť. Ak teda samozrejme potrebujete potom nejakú cenovú ponuku alebo čo by bol záujem, môžete vlastne cez otázku, ktorá vlastne, alebo teda vám išla pozvánka info AVV, môžete cez to sprostredkovať svoju otázku na to, že o čo by bol záujem a vieme to potom samostatne naceniť. Akože nemáme to takto, že na stránke, lebo tých súčiastok je veľa, čiže to by sme zahltili tým našu stránku, ale vždy na dopyt vieme naceniť aj tieto jednotlivé malé bloky, ktoré sa dajú vlastne potom spájať do tých elektrických obvodov. Takže pokiaľ by ste mali záujem, napíšte nám potom. Dobre? Mňa by možno ešte zaujímalo, že či niekto z vás používa takéto nejaké podobné pomôcky, ktoré pracujú s rozšírenou realitou v školách, respektíve vaši kolegovia, že či je to na vašich školách už niečo, s čím sa bežne pracuje, alebo skôr je to stále taká raritka alebo zriedkavá vec. Možno aj váš názor na to, že či si myslíte, že by to mohlo byť prínosom pre vaše vyučovanie, vo všeobecnosti vyučovanie STEM. Takže ešte nie. Ja si myslím, že v rámci tej oblasti vyučovania budú asi trošku také tendencie ísť vlastne do tej STEM oblasti. Tá STEM oblasť je trošku niekedy tak ťažko uchopiteľná, lebo viete, tam máte, že je to science, je to veda, je to technika, je to inžinierstvo, je to matematika, dokonca ešte v podstate, pokiaľ to vieme aj v rámci toho konceptu rozšíriť o tzv. Art, či je STEAM, keď niekto si to v podstate môže zmýliť aj v podstate v preklade s dymom, s tým, tak ako spojenie všetkých týchto kompetencií a zručností do jedného, tak aby žiaci vlastne boli pripravení na to, že čo sa momentálne deje vo svete. To znamená, keď si všimnete, predpokladám, že asi používate aj no, ja to nerad hovorím, ale ja som to už počul od jedného známeho, Geppetto. A Geppetto bol v podstate, myslím, Pinokiov otec, či detko, teraz neviem presne, ale je to ChatGPT, hej, Geppetto. Takže predpokladám, že asi nejakým spôsobom pracujete s týmto a tie decká vlastne by mali byť pripravené na túto dobu, že to, čo sa učilo pred 10 rokmi, 20 rokmi, alebo ja neviem, pred 30 rokmi, keď som ja vlastne končil vysokú školu, tak je to úplne o niečom inom, že tie deti, tí žiaci musia zvládať úplne iné veci, úplne inak rozmýšľať a zároveň teda rozmýšľať aj tak, že to, čo si aj prečítam, alebo to, čo niekde vidím, aby som to aj vyhodnotil, že vôbec, že je to pravda, nie je to pravda, viem si to niekde overiť, alebo proste musím to vyhodnotiť tak, aby som fakt akože jednak porozumel tomu a aby to nebolo niečo, čo je zavádzajúce, alebo čo je v podstate nejaký klam, alebo ako to nazvať proste. Takže hoax. Takže tie deti vlastne v tomto veku musia vlastne zvládať a vyhodnocovať veľa informácií. V tej digitálnej technológii alebo v tých digitálnych zručnostiach sú veľmi dobré, sú o mnoho lepšie ako v podstate tá generácia, keď už poviem od Husákových detí a cez tie generácie XYZ, hej, že ako boli rodení v tých jednotlivých 10 ročiach. Takže práve ten koncept toho STEM vyučovania, proste spájania rôznych tých kategórií a sústrediť sa na to, že čo do toho budúcna má význam pre tie deti, na čo sa majú zamerať. Hej, že ktoré povolania už nebudú, nazvem to, perspektívne, ktoré sa dajú nahradiť, ktoré sa nedajú nahradiť, aj keď teda si myslím, že väčšina sa asi nahradiť nebude dať. Takže to je asi tak z mojej strany. Možno k tomuto takýto 5 minút také zamyslenie by som povedal.
Takže pokiaľ máte ešte vy niečo, alebo by ste mali záujem o to, aj na tej našej stránke škola.sk, keď budete mať záujem, pošleme vám prípadne aj linku, máme tam aj pripravené už niektoré veci, ktoré sa týkajú STEM vyučovania, čiže toho medzi nazvem to, oni sa to tak volajú v podstate, keď to vidíte v televíznych novinách, medzirezortné konanie, hej. Čiže komunikujú viaceré oblasti medzi sebou a vymieňajú si tie informácie. Takže pokiaľ tu vidím ešte pár teda takých čo do chatu bolo, že v podstate sady využívate, ale AR nie, tak hovorím, toto je pre vás informácia, že niečo takéhoto na trhu je a pokiaľ by bol teda záujem, môžeme teda komunikovať potom prípadne ďalej a možno aj konkrétnejšie.